Vítejte u môjho prvého videa. V hre World of Tanks som v boji s tankom M6. Hráme s tankami, sedmičky sú najlepšie a päťky sú u nás najslabšie, no a super má najslabšiu M5 Stuart, ten tank som mal, to bude asi Scout. No, túto hru už dám dosť dlhú dobu a dúfam, že tento boj dopadne pre nás dobre. No, tank M6 mám úplne kompletný. Ja mám len 4 tanky, aj keď som ich mal 1 500 000, ale hrám iba s touto M6 a dá začať aj s M37. Ale dosť často zomieram, tak budem hrávať s tou M37, prípadne ešte mám jedno francúzske delostrelectvo. Môj cieľ v tejto hre je, no v tomto boji je dať aspoň jeden tank. No, som možno troška skúsený, ale nie som až tak veľmi. Niekedy budem hrávať určite aj s kamarátom a natáčať a tak. Pozrite tu, aha. Pekne som ho trafil. Dobre. Tu sa skriem takto za skalu a tak. Pozor. Jaj, no to je pekná ona. Jo? Však. No, pozri, ako tam nebude zavadzať. No dobré. Poď. Aha, pozrite sa. Tu je taká škulinka. No dosť veľká škulinka. A pozrite sa. Tu, takto sa tu bude skrývať, pozrieť. Aha, tu. PS4. No, aha. Do keľu. Pás. Pozor, pás. A poď. Sem ja ti neublížim. Aha. Pozrite sa. Do keľu, akurát sa mi tak musí dlho nabíjať. Aha, videli ste tú stravu? Ako zdela? Wow, tak ty takto? Ježiš, ja som šupák. Mám aj dosť... Aha. Ty, to si myslia, čo? No, otoč sa. Pekne, 220. To bola dosť dobrá šľaha. Wow, po mne nestrieľaj. Ja som mierumilovný. Hej, prečo práve po mne? Piu. Čože? Do keľu. Dobre, tak si dáme boj s M37. Zatiaľ sa napijem, kým sa to bude načítavať. No, čiže hráme so šeskami boj. A M37 je delostrelectvo americké úrovňou 4. Mám tu meno Katura, ale som chlapec, čiže to si ako keby nevšímajte. Kúkneme sa koľko je hodín, 8:50. No ešte si dám také, okrem tohto ešte jeden boj a vypnem natáčanie a dám to na net. Určite natočím aj viacej videí, len kvôli tomu, že ten limit je 15 minút. Keď
keď sa začína s natáčaním. Ako poznám, určite to prešvihnem a budem musieť robiť nové video. No, uvidím. Dúfam, že nie. Len tak odhádam, lebo neviem. Som si myslel, že viem, kde mám hodinky, ale nie a na počítači, aj keď sa kúknem na čas, nezapamätal som si, kedy som začal natáčať. S dvomi ľuďmi hrávam túto hru. Jedna sa volá Olivečka a druhý sa volá Johnny Lucas. S tým Johnny Lucas hrávam dosť často, aj volám cez Skype, ale s tou Olivečkou tá tam až tak často nechodí a aj má ísť teraz na dovolenku, čiže asi ťažko, ona nie je ani na Skype. Som len tak, že si píšeme v čete. Skúsim ťa trafiť. Netrafím. Dúfam, že tento boj už akože vyhráme, lebo už som dávno nevyhral. Neviem, či mám takú smolu, alebo čo. Tu vidím, dal sa 4. Rýchlo vykalím. Aj tak to bolo nepresné. Nechajte mi... To čo? Tam niekde zozadu ma napadnú a ja furt ako ďalšie zmierim. No a teraz prakticky môžem s týmto ešte ďalší rád som francúzským. Kúknem sa na skúsenosti, nič nemôžem vyzerať skúmať. Môžem, ale nechcem. No dobre, tak dáme bitku. No ak rýchlo zomrem, tak si ešte môžeme dať jednu a to bude posledná, počkať, kúknem sa do programu, ako dlho sa natáča. 7 minút, čiže dobre, čiže ešte také 2 bitky možno. Zvládnem, ak rýchlo zomrem, no. Ale jednu by som si chcel dať bitku a poriadnu, nie? Radšej jednu bitku poriadnu, alebo 2 a ako mať 10 a furt zomierať. Vidíte francúzsky znak, že francúzske ďalostrelectvo, dosť dobré. Budeme aj s dvojkami, čiže túto ďalostrelectvo by mohlo... No, poprvé nemá až taký ďaleký dostrel, ale ako to M37, ale to je jasné. Ale zase až tak ďaleko podľa mňa nebudem páliť niekde. To majú skoro až po základni. Skriem sa tu niekde do krovia, že by ma bolo menej vidno a budem si dávať viacej na to pozor, čo sa mi stalo vtedy. Že ma tak prepadli a ani som o tom nevedel. Tu je nejaké krovie, tu sa schováme. Ten kamarát má rád dosť britské tanky, ale aj americké ako ja. On bol na operácii, čiže nemôže dneska hrať proste. Možno bude, ale až večer. Ale to asi nie. Lebo mal niečo s rukou. Počkej, prečo ja mám toľko málo tých normálnych nábojov? Ježiš, ja mám zase hladké náboje. Do kralu. Nevadí. Keď budem musieť dosť platiť, ale hádam, tam mám takých 100 000 našetrených, čiže takých, čo ja 20 000. Keby som ich všetky vystrieľal. Možno aj viac. No ale pochybujem, že všetky vystrieľam.
Tu vidím, že jeden stojí, tak ho skúsime trafiť. A je to... Nie. Pozrite sa, tento sa schováva, ale tam nie... tam nie je. Pozor. Si dám radšej na to pozor, že by takto ma niekto napadol. Fújha, posledný tento náboj, tak... To musím... Na toho, kto stojí, asi ťažko. Keď zmizol, no. Aha. Stoj. Piu. Skade on vie, že ja kalím to. Ako keby na schvál vedel, že ja idem strieľať. Ty, aspoň keď náboj je za zlatky, tak to musí stať za to. Keby zastavil. No, díky. Stoj! To som nebol ja do keľu. Tak čo potom strieľam? Čože my prehrávame? Som si ani nevšimol. My prehrávame vôbec. Ďalostrelectvo mám. To je nič. Pozor. Už sa obhľadám okolo. To je každý prípad. Šesť, 8, no to sa dá ešte akože otočiť. Nie je to problém otočiť. Pozor. Zamier, lepší zamier. No, skúsim. No. A pal. Jo, videli ste to, no. To bola dobrá trefa. M3 Stewart. To je plán, to vyzerá, že tiež. Aha. Počkej, ja tu takto zastanem. No, zostaň. Aj. Už kapečo. Jasné. Čakať, určite teraz budú točiť na našu základňu. Wow. Že takto? Ty. Čakať. 160, to sa nebojím. 160. Aha. Ďalostrelectvo. Bison. Čo? Ďalostrelectvo. To som netrafil, čože? Pozor, utekáme. Utekáme. Pozor. Asi ma dajú. Táto tak. Ale aspoň jedného chcem dať. Či dvoch. Lebo jedného som dal. A nabí sa. Sekunda chýbala, že by sa mi nabila a on ma dal. No nevadí. No dobre, ideme už s tou M6, počkať. Nie. No dobre, tak vypím.